Ja som si nikdy nevedela predstaviť, že ja si vypýtam nejakú cenu za tú svoju službu. Ja som bola naučená zadarmo robiť, hej. A momentálne si viem vypýtať teda tú cenu a nie hociakú, už by som povedala, že naozaj, že tú sebaistotu som získala. U teba som našla to, že uisťuješ nás, že to môžeme robiť vo vlastnom tempe, hej. Tak zo srdca robiť to všetko, čo robíme a zároveň ešte aj to som sa od teba naučila, že to, čo ja v reálnom živote už som dosiahla, lebo tak som expertka v tom, čo som robila x rokov, že to ja viem pretaviť aj do toho biznisu alebo pretvoriť do toho biznisu. Ty to celé vedieš tak, že tým svojim osobným príbehom si mňa osobne presvedčila tým, že o čom ty hovoríš, tým si ty prešla. Zároveň, že to robíš takou ľahkosťou a vieš si urobiť aj ako takú srandu aj zo seba, alebo aj z nás, keď niečo máme také, že sa tam aj veľa smejeme. To je pre mňa veľmi dôležité, že tam nie je žiadny tlak, hej? Že každá naozaj z nás to môže tak robiť, ako aké tempo jej teda to srdiečko diktuje práve, lebo však je to veľmi dôležité, aby sme si to aj užívali, čo robíme. Keď rozmýšľate o tom, tak úplne pokojne do toho choďte, lebo ako náhle toto začne, tento proces, tak sa vám začnú diať úžasné veci. A to hovorím naozaj, že vážne, nie je to nejaké platené promo, ale odtedy, ako ja som v tomto programe, mne sa stávajú naozaj, že také veci, že sama tomu neverím. Nezarobila som ešte tých 100 000, ale ideme na to. Avšak to, čo som investovala do tohto programu, to už mám naspäť.